Ahojte, ahojte milí vodnári, ja vás zdravím a vítam na vašom všeobecnom ročnom výklade na rok 2024. Ak pozeráte ešte toto video v roku 2023, tak dúfam, že tu mám pre vás pripravené samé dobré správy na rok 2024 a ak toto video už pozeráte v roku 2024, možno aj niekedy v priebehu toho roka, tak dúfam, že všetky tie správy, ktoré teraz tu poviem v tomto videu, sú pozitívne a pekné a že dúfam, že si ten rok 2024 vy, vodnárikovia, moji obľúbení, ako ja zvyknem hovoriť, užívate naplno. Milí vodnári, ak máte záujem o individuálny výklad, tak najskôr vás chcem pozdraviť, moja cica Mica, lebo mi tu skočila na karty, takže pekne pozdrav si. No a utekaj, pretože mi tu sa staráš do kartičiek, ona by chcela tiež vykladať. No, takže ak máte záujem o individuálny výklad, milí vodnári, tak veľmi rada budem, keď ma budete kontaktovať. Dole pod videom sú na mňa kontakty, takže kľudne sa ozvite, milí vodnári. No a my už poďme pomaličky sa pozrieť na jednotlivé mesiace. Máme tu od januára, prejdeme celý rok až do decembra. Pozrieme si cez cigánske karty energie každého jedného mesiaca. Takže čakajú nás vždy 3 karty pre každý jednotlivý mesiac a potom ešte pozrieme kartu odkazu pre každý mesiac. Takže poďme na to. Vodnár, január 2024. Vodnár, január 2024. Čo tu pre vás máme? Čo si kartičky pre vás pripravili? OK, nebolo by vodnára, keby tu nebolo trošku drámy. Všakže. OK, milí vodnári, v januári pozor na nejaké, bohužiaľ osudom dané, nepríjemné správy. Naozaj v januári môžu prísť nejaké nepríjemné správy, ktoré bude treba riešiť, ale je to osudom daná situácia. Môžu to byť nejaké nepríjemnosti, nepríjemné správy, informácie, novinky, ktoré naozaj budete musieť nejakým spôsobom na ne reagovať a budete ich musieť riešiť. Takže pozor na nepríjemné správy v januári. Padla mi karta, takže si ju dvihnem, aby sme mali komplet všetko. Ešte toto si dám sem, lebo cica mi tu obchytkáva veci a ideme na to. Takže v januári pozor, milí vodnári, na nepríjemné správy, ktoré by mohli prísť, ktoré sú naozaj osudom dané, čiže bude to nejaká taká trošku väčšia udalosť pre vás. A my už si teraz ideme pozrieť kartu odkazu na január. Milí vodnári, pozrite sa, tajomstvo, prichádza niečo nečakané. Naozaj to súvisí práve s tými 3 kartami. Prichádza tam nejaká správa, ktorá nebude príjemná a naozaj prichádza niečo nečakané. Nečakaná správa, nečakaná informácia, ktorá ešte momentálne teraz je zahalená tajomstvom, ale v januári by sa mala odhaliť. Takže uvidíte, milí vodnári, čo to bude. Poďme my na mesiac február 2024 pre znamenie vodnár. Vodnár, február 2024. Oj, ja som vybrala jednu kartu ako kartu odkazu, takže ideme ešte raz. Premiešam ešte raz a ideme vodnár, február 2024. To už je váš mesiac, koniec januára, začiatok februára máte narodeniny, milí vodnári. No, takže chvála Bohu, mesiaci február sa nám už trošičku, teda koniec toho januára a februári, keď už máte tie narodeniny, milí vodnári, tak sa vám tam trošiličku už zlepší nálada, ozaj len ten začiatok roka bude taký trošičku nepríjemný pre vás, ale už vo februári sa budete cítiť dobre, nádej, veselosť, darom dané momenty, veselia, radosti, príjemných chvíľ, momentov a naozaj nádej na krajšie začiatky a zajtrajšky a budúcnosť a tak ďalej. Takže, milí vodnári, február už budete mať príjemný, pekný, porieši sa to tá nepríjemnosť januára a už vo februári pokračujete v príjemnej, veselej nálade. Poďme na kartu odkazu pre vás. Aha. Takže február, milí vodnári. Nová osoba prichádza, hosť do domu. Prichádza nová osoba do vášho života. Je to zaujímavé, môže to byť nejaká, samozrejme, môže to byť aj nejaká osoba, ktorá bude súviseť
teda v romantickom vzťahu, môže to byť priateľ, môže to byť rodinný príslušník nový, nejaký príde do rodiny, môže to byť kľudne, ja neviem, nejaký kolega nový, takže prichádza niekto zaujímavý, nový do vášho života vo februári. Možno aj z toho budete mať dobrý pocit, budete sa tešiť, budete mať príjemné pocity, pretože február už budete mať pekný. Milí vodnári, poďme spolu na marec. Marec 2024, marec 2024, vodnár. OK, pozrite sa, krásna kombinácia. Milí vodnári, ukončenie starého, začiatok nového a je tu tá osoba. Takže dosť pravdepodobne, že naozaj prichádza nejaká nová zaujímavá osoba do vášho života. Ak ste nezadaní, milí vodnári, tak naozaj Cica Mica mi tu zase prichádza, takže vás pozdravuje a dávam ju preč, lebo chce vykladať kartičky. Naozaj, milí vodnári, prichádza niekto zaujímavý, prichádza zaujímavá osoba do vášho života, naozaj sa ukončujú staré energie, začína niečo nové. Tu samozrejme môže v prípade niektorých vodnárov, ktorí túžia aj po dieťatku, že tu bude aj tehotenstvo, ale skorej tu naozaj prichádza nejaký človek, ktorý príchodom tohto človeka sa v marci niečo uzavrie a naštartuje sa nová éra. Takže nehajte sa prekvapiť, čo vám tento človek, táto osoba prinesie do vášho života. Poďme na kartu odkazu, marec 2024, karta odkazu, Cica Mica, utekaj preč, hojnosť. Krásna karta pre marec, milí vodnári. Máte dostatok, pozor na závisť. Milí vodnári, v marci sa vám zlepšuje nielen nálada, ale aj finančná situácia a celkovo pocit toho, že máte naozaj hojnosť vo svojom živote. Že naozaj máte dostatok a ste spokojní a šťastní. Pozor ale na závisť druhých ľudí, lebo väčšinou, keď nám je zle, tak nikto v okolí, že vtedy nikto nemá čas. A keď nám je dobre, tak zrazu kopec ľudí a ešte vám aj budú závidieť. Takže takto nejako to funguje, ale nedávajme energiu do takýchto teórií a do takýchto scenárov, ale mnohí z nás to poznáme. Takže, milí vodnári, poďme teraz na apríl. Vodnár apríl 2024. Nečakaná radosť správa. V apríli prichádzajú dobré správy. Určite tam máme niečo pozitívne, tak ako v januári prichádza nie moc pozitívna správa. V apríli už prichádza pozitívna správa. Akurát pozor na zdravie, milí vodnári. V apríli pozor na zdravie, na nejakú chrypočku, na nejaký zákrok, na niečo v apríli, ak budete riešiť, môže byť aj hojivosť trošku dlhšia. Takže pozor na to. Poďme na kartu odkazu. Karta odkazu apríl 2024 pre vás. Pozrite sa, milí vodnári alebo vodnárky, ak ste single, v apríli veľká šanca, budú okolo vás nápadníci, budú sa okolo vás motať nejakí chlapi. Takisto vodnári chlapi, ak ste tak nápadníčky, budete tam trošičku viac obletovaní, budete tam trošičku viac riešení, budete tam viacej viditeľní. Pre opačné pohlavie, milí vodnári, tak si to užite v apríli, nezadaný, zadaný, tiež budete viditeľní pre druhé pohlavie, ale je to už na vás, že či vám to za to stojí alebo nestojí na to reagovať. Dobre, ideme na máj 2024, vodnár. Maj 2024, vodnár. Poďme pozrieť. Maj, lásky, čas. No, moji zlatí. V máji, ak v apríli začne nejaký románik, v máji bohužiaľ zaniká. Nedopadne to dobre. Takže síce budete atraktívni pre opačné pohlavie v mesiaci apríl, ale v mesiaci máj, čo začne v tom apríli, tak mesiaci máj aj veľmi skončí. Nič nejaké trvácne a vážne pre single ľudí tam nevidím, avšak v prípade zadaných vodnárov pozor na nejaké nevery a nepríjemné situácie, kde by mohol si partner niektoré situácie zle vysvetliť, alebo nebodaj vy budete v pozícii, že žiarlite, alebo že tam je nejaké podozrenie z niečoho. Takže v máji lásky čas
nebude maj lásky čas, nuž, ale nevadí, nech sú aj ostatné mesiace také, nemusí byť maj lásky čas, ak bude zvyšok roka v láske, tak ten maj oželieme. Dobre, milí vodnári, poďme sa teraz pozrieť na kartu odkazu, pre vás rozhodnutie. V máji prichádza čas a teda máte si vybrať. Milí vodnári, v máji prichádza čas, kde ste na križovatke a máte sa rozhodnúť, na ktorú stranu sa vyberiete, či pôjdete doľava, či doprava, či zostávate v zamestnaní, v ktorom ste, či zostávate s partnerom, s ktorým ste a tak ďalej. V máji prichádza pre vás veľké rozhodnutie, ktoré bude mať dopad na nasledujúce mesiace. Takže ideme na jún 2024, niekedy sa zaseknem, či som v máji alebo v júni, ale ideme jún vodnár 2024, jún vodnár 2024, poďme pozrieť všeobecné tendencie, no takže takto. Milí vodnári, v júni pozor na doklady, pozor na úrady, pozor na cestné kontroly, policajtov, pasové kontroly, majte na poriadku všetky doklady, pasy, vodičáky, občianske, všetky možné papiere, ktoré súvisia s úradmi, sociálka, daňový úrad a tak ďalej. Pozor, v máji upozorňujú dať si do poriadku doklady, teda v júni idú dovolenky, ide letná sezóna, aby ste nezistili týždeň pred odletom, že nemáte platný pas. Dobre, takže skontrolovať si doklady. Ideme na karta odkazu pre vás, milí vodnári, bohatstvo. Áno. Vodnári, napriek tomu, že akokoľvek sa cítite, ste bohatí. Ste bohatí tým, čo máte. Ste bohatí tým vnútorným svetom, ktorý máte. Ste bohatí skúsenosťami, vedomosťami, ktoré máte. Bohatstvo v niekom alebo v niečom. Vidieť naozaj to bohatstvo a tie dary vo veciach, ktoré sú není uchopiteľné, ale veci, ktoré sú naozaj energia. Čiže buď máte pri sebe niekoho, kto vám je naozaj darom, ktorý je pre vás tým bohatstvom, alebo máte nejakú činnosť, alebo vy sami ste si tým pokladom. Takže to je energia, milí vodnári, na jún 2024 a my sme v strede roka a presúvame sa do letných mesiacov. Júl 2024, milí vodnári, júl 2024, júl 2024 vodnár. OK. Milí vodnári, máte tu niekoľkokrát v tomto roku, aj ste začali s nejakou nepríjemnou správou. Je možné, že sa táto udalosť bude ťahať tak nejak nedoriešená až do júla 2024. Avšak tu už prichádza definitívne ukončenie nepríjemnej nejakej situácie, ktorú možno budete naozaj až pol roka riešiť, niektorí z vás kratšie, niektorí z vás dlhšie, ale môže tam byť takáto udalosť a v júli definitívne táto udalosť sa ukončuje, tam ukončenie nepríjemnej správy a nastupuje vernosť situácie, zastabilizovanie, zharmonizovanie tejto situácie. Takže veľmi sa s vami teším, že aspoň jeden nejaký prúser sa v júli porieši, milí vodnári. Poďme na kartu odkazu. Karta odkazu pre vás júl 2024. Svadba. Čo znamená táto karta? Do roka môže byť svadba, áno, niektorí z vás poteším, ak ste v partnerskom zväzku, alebo ešte aj nie ste, alebo ste, ale ešte nie ste zobratí. Do roka by ste sa mali už konečne usadiť, takže to spečatíte svadbou. Ale je tu aj upozornenie, staraj sa o svoju lásku, milí vodnári. Naozaj nezanedbávať partnera. Je tu upozornenie, ak riešite nejaké iné starosti, problémy. Nezabúdať, že je vedľa vás človek, ktorý vám je darom. A naozaj, ale to môže byť aj rodič, to môže byť dieťa, to môže byť kamarátka. Naozaj starajte sa s láskou o človeka, ktorý vám tú lásku dáva. Neberte to ako samozrejmosť.
milí vodnári. Poďme na august 2024, vodnár. August 2024. August 2024. No, pozrime sa. Bola tu svadba a už je tu. Úradom, osudom spečatená svadba alebo zväzok. Toto môže súvisieť v pracovnej oblasti. Niektorí z vás, ak nie ste zamestnaní, v auguste by ste si mali nájsť dobrý pracovný pomer, kde budete spokojní. Naozaj osudom daná veľmi dobrá práca, alebo aj osudom daný veľmi krásny, príjemný, romantický zväzok, alebo teda aj tak, ako to tu je natvrdo, svadba. Budete sa vydávať a ženiť, milí vodnári, v auguste. OK, poďme na kartu odkazu. August 2024, karta odkazu. OK. Tajná láska. Pozrite sa. Sledujte okolie. Milí vodnári, v auguste by som vám odporúčala, toto nie je len o tajnej láske, že teraz ako máte milenca alebo milenku. Táto karta poukazuje aj na to, že sleduj svoje okolie. Pozeraj sa, kto je v tvojom okolí, kto ti vyhovuje energeticky, kto ti nevyhovuje, či náhodou tam naozaj není nejaká toxicita, čo sa týka teda nejakého vzťahu, ale to nie len milenecký, prosím vás. Toto sú vzťahy v rodine, toto sú vzťahy v práci, toto sú vzťahy medzi priateľmi, áno, takže kolegami a tak ďalej. Sledovať svoje okolie, či naozaj sú všetci ľudia takí, ako sa zdajú a či naozaj sa cítite príjemne a dobre. Mačička je tu opäť, počujte, celý váš výklad je pri mne, celý výklad chce asistovať, takže cíti, že tí vodnári sú napojení, áno, tam hore sme napojení, že? Ty to cítiš, no. Tak vás aspoň takto pozdraví. No a utekaj preč, lebo mi tu potom tie karty rozsypáva. No a my ideme na september, milí vodnári. September 2024. Vodnár, energie mesiaca september 2024. Poďme sa na to pozrieť. OK. Takže, milí vodnári, tak ako som povedala, sleduj svoje okolie v auguste, či náhodou naozaj tam nie sú aj nejakí falošní ľudia, či tam náhodou nie sú nejaké falošné energie pri vás. Opäť osudom daná ďalšia informácia. Milí vodnári, veľmi veľa odkazov, veľmi veľa správ, veľmi veľa nových vedomostí budete naozaj v roku 2024 riešiť. Veľa ktorí z vás ešte viac precitnú, veľa ktorí z vás sa ešte viac ako keby prebudia, zobudia, mačka je opäť tu, neskutočné, prebudia, zobudia, pochopia, prídu nové impulzy na nové chápanie samého seba, na nové chápanie sveta. Naozaj máte veľmi silný rok na nové informácie, na nové poznatky, na novinky, na proste správy, ktoré budú chodiť z rôznych zdrojov a z celého vášho okolia. Takže veľmi zaujímavý rok pre informácie a pre nové veci a vedomosti, ktoré sa naučíte v roku 2024. September, karta odkazu, vernosť, zastabilizovanie, lojálnosť, vnímať možnosti, roztvoriť svoje obzory, otvoriť sa novým príležitostiam, novým možnostiam mesiaci september, možno sa zapísať na nejaký kurz, možno si zaplatiť nejaký online kurz, alebo si kúpiť nejakú knihu, začať niečo nové študovať, možno jazyky, možno nejaké védy, niečo, ja neviem, vymyslím si kurz masérsky, alebo kozmetický, alebo nejaký ajurvedský, alebo niečo, naozaj začať sa venovať niečomu, čo možno aj bude potom pomáhať ďalej ľuďom, lebo vy máte tieto danosti, takže veľmi zaujímavá karta pre vás, odkaz pre vás na september, je to presne taký čas, kde začínajú rôzne kurzy, takže možno niečo zaujímavé tam pre vás bude. Skúste popremýšľať, či by vás niečo takéto bavilo a zaujímalo. Poďme sa pozrieť, milí vodnári, na október. Október 2024.
Vodnár, október 2024. OK, milí vodnári. A opäť sme trošičku v melanchólii, trošku smutku. Je tam úbytok peňazí, možno, že naozaj si v septembri zaplatíte nejaký kurz, ktorý vás bude stať trošku viac peňazí. Je tam úbytok peňažkov, ale nádej na návratnosť. Takže možno do niečoho investujete, do nejakého vzdelania, ale spätne toto vzdelanie sa vám vyplatí zase v inom a vráti sa vám to niekoľkonásobne. Takže to je energia mesiaca október. Ešte pozrieme kartu odkazu. Karta odkazu október 2024. Aha, opäť staraj sa o svoju lásku. Opäť tá svadba. Milí vodnári, naozaj niektorí z vás spečatia v roku 2024 svoj zväzok svadbou. Ja chcem povedať len toľko, že rok 2024 je naozaj párový, sú tam dvojky, sú tam štvorky, je tam štvorka, teda je to párový rok a bude veľmi intenzívny na vzťahy, bude veľmi intenzívny na srdcovo, láskyplné záležitosti a vyšlo vám naozaj niekoľkokrát tam svadba aj v cigánskych, aj v týchto kartách. Čiže toto není len svadba ako svadba, ale aj ten zväzok, staranie sa o svoju lásku, ďakovanie za lásku, príjmanie lásky, dávanie lásky. Milí vodnári, ten rok 2024 by mal byť aj vo vašom prípade o tej láske. Takže vám to veľmi prajem a poďme na november 2024. November 2024, vodnár, november 2024, poďme sa pozrieť. Krásne karty, no krásne, je tam karta hnevu, ale je tu zastabilizovanie, stálosť. Opäť nejaký človek prichádza v podobe milenca. Milí vodnári, ak si do novembra 2024 nikoho nenájdete, tak v novembri prichádza opäť ďalšia šanca a príležitosť stretnúť niekoho zaujímavého. A napriek tomu, že sa možno kvôli nejakým udalostiam trošku čertíte, budete mať už november kľudnejší, zastabilizovanejší, už sa budete cítiť lepšie, stabilnejšie, už sa budete cítiť viac v kľude po tých predchádzajúcich mesiacoch. Dobre, poďme ešte pozrieť kartu odkazu. Karta odkazu pre vás, krstiny. Takže do roka dieťa alebo dostanete správy. Vidíte, opäť sme v tých správach, v tých informáciách. Naozaj veľmi zaujímavé informácie a správy vám budú chodiť v roku 2024 a teda aj v novembri prichádza ďalšia nejaká nová správa, informácia. Naozaj možno budete napojení hore na zdroj a neuveriteľné informácie budú k vám prichádzať. Takže otvorte svoje tretie oko, milí vodnári, pretože zaujímavé veci môžu prichádzať do vášho vedomia a podvedomia. Takže poďme na posledný mesiac, milí vodnári, roku 2024, december 2024. OK. December 2024. No, uzatvárate rok s darom, takže pod stromčekom si niečo nájdete, buďte radi. A trošku teda v takej melancholickej, nie moc pozitívnej nálade. Je tam trošku závisť, je tam trošku faloše, je tam trošku toho smútku. Možno naozaj tam prichádza ďalšia nejaká situácia, ktorá vás trošičku sklame v rámci medziľudských vzťahov, ale celý rok 2024 bude o medziľudských vzťahoch. A nielen o láske, ale o vzťahoch v rodinách, v partnerstve samozrejme a o vzťahoch aj v kolektívoch, v práci, priateľstvá. Takže naozaj môže vás tam sklamať ktokoľvek, kamarátka, kamarát, niekto z rodiny. Tak ukončujete rok 2024, milí vodnári, a ešte tam máme kartu odkazu. Takto pekne budete spinkať v decembri 2024. Pohoda, pokojný spánok, bezpečie. Napriek všetkým udalostiam, čo sa budú diať v celom roku, uzatvárate rok s dobrým pocitom, že ste urobili maximum, ktorý ste mohli urobiť, že ste sa snažili najviac, ako ste mohli, že ste bojovali tak, ako bolo vo vašich silách a že uzatvárate rok
spokojne, s dobrým pocitom, že vy ste urobili maximum pre seba aj pre svoje okolie. Takže aspoň táto karta vám naozaj naznačuje pekný koniec roka a príjemné prežitie vianočných sviatkov, takto aj týchto, ale aj tých o rok. Milí vodnári, ak máte záujem o individuálny výklad, dole pod videom nájdete na mňa e-mail, nájdete na mňa Instagram Cisárovna Zuzana, nájdete na mňa Facebook Príbeh Cisárovnej, milí vodnári. Takže kľudne sa mi ozvite. Ja vám želám úspešný rok 2024. Dúfam, že všetky správy a informácie, či už budú pozitívne alebo negatívne, prídu k vám ten správny čas, aby ste ich správne zhodnotili, aby ste správne pochopili, čo máte s tou informáciou urobiť a čo sa máte z nej poučiť, naučiť a ako ju máte spracovať. Ja vám želám nádherný rok 2024, milí vodnári. Pa, pa.